Hej, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu, tentokrát je to opäť Minecraft, také prekvapujúce, že? A mám tu hostia, hádajte, kto to je? Hello, to je Wade. What the fuck? Kde si? Pozdrav. Dobro, kde si? Ráto. Aha, tu si, dobre. Ne, ako sarám ti celý pozdrav, ale tu si. I finally found you, honey. Fajn, takže je tu so mnou Evoblade. Áno. Jej. Táto ovečka. Ovečka tu není. Filip. Tak okej. Evoblade ovečka tu není. Dobre, no. Ináč môžeš mi normálne hovoriť Filip, ale mne to nevadí. Nie. Nevadí. Okej. Ja som zvyknutý, že mi tak niekto hovorí. Fajn, Ja. takže, Kde začneme? začneme týmto. Keď som nemal zapnutý fraps, mal som 570 fps, už mám len 30. A ja, keď som nemal zapnutý Fraps, tak som mal 90. Teraz mám už iba 40 až 60. Fajn, takže začneme týmto. Takže nahrávame Minecraft, chceme z toho spraviť sériu, jak som hovoril v prvom Minecraftovom videu samozrejme. Áno, výborne. A budeme sa striedať natáčaní. Au, ne striedať, ty si No, to mala... budeme obidvaja natáčať No hej, na dva obidvaja kanály. budeme natáčať na dva kanály. Kanál Evoblada, lomeno Filipa. Áno, napíšeme do popisu. Hej, bude v popise a zase môj kanál, náš Bude. kanál, bude v jeho popise, keď to je chaotické, dobre. Tak mohli by sme začať niečo robiť. OK, a ešte pripomeniem, že hráme na mojom serveri, takže nikto tu sa nemusí pripojiť a nemôže. Musí vedieť najprv IPčku, až potom sa môže To je pripojiť. jedno, to nikoho nezaujíma. Dobre, ale mňa zaujíma to, že o chvíľku zomrem. Mám maso, chceš maso? Nie. To je moc masochistické. A dám sem home. Dobre, tak potom sa spavnem na teba. Keď si Dobre. spomeniem, že som Minecraft nehral koľko? Ináč aj ja. Minulý rok naposledy. Dobre, Ne, ty. asi hej. Áno, vtedy čo si aj ty natáčal a poďme do tejto cavey, je tu železo. Železo, kde? Áno, viem. Ešte pripojem, že Adam Showdown je veľký cigáň. Nie som cigáň, ja som pôvodom Slovák. Nie som som trochu opálený, ale nie som hnedý. Áno, ale nie, srandujem. Jak to je? TPA... Em, Evo... Lade. Blade. Ak som to napísal zle, tak ma nezaujíma. Áno. Napíšal si to dobre. Yes! Počkaj, železo. Železo, moje. Moje. Chce zapiť? Koľko máš železa? Ja mám 12. Ďalšie železo, creeper. Creeper, pozor, zabijete. Ok, to nevybuchne. No, nejako si nebol istý, čo? No verí ti. Zničil železo. Nie. Just kidding, mi zničil. Mám ho pri sebe. Máš šťastie. Ne, nemám. Máš šťastie. Ináč, Ale Keď- nebolo by od veci vypáliť to železo, spraviť si niečo železné. najprv tieto potrebné nástroje a potom keď budeme už Jo. závodou s tým železom, tak si By the vytvoríme. way, chcel by som ešte spraviť takú menšiu uputávku, že No. jak veľa z vás vie, a vy to viete, pretože No. vychádza Watch Dogs o 5 dní. Yes! No. Tak už s Filipom sme viedli menšiu diskusiu na túto tému, No. síce on o tom nevie. Nie. A chcel by som spraviť sériu z Watch Dogs, ale najskôr si musím kúpiť buď Avermedia, ne? Tak sa to volá. Áno. Alebo ten. Elgato Gaming Set. Áno. Uvidím, ktoré je lepšie. A snáď toho 27. vyjde aj prvý diel Watch Dogs. Budem musieť. Hej, bude musieť. Aj peniaze sa budú musieť našetriť samé na to. Dobre ti. Samé. Však ale keď si to rozpočítaš, 60 €, 50? 50 stojí hra. Ja, keď máš Ale- deluxe, tak. Ale ne, to sa oplatí teraz kúpiť špeciálnu verziu, lebo normálna stojí 40 dačo, Ja. 5, 7 a 50 stojí Dobre. špeciálna verzia. A 120 alebo 130 stojí úplne špeciálna verzia. A tak si kúp ultra špeciálnu so všetkými DLCčkami. Ale ne, to je blbosť. To dostane šiltovku, čiapku, postavičku. No vidíš, to je do toho knižku. 120 €. Čak jasné, prečo ne za to môžem mať tú Avermediu? No vidíš. Tak si nekúp Avermediu a natáčaj, že dáš si kameru a máš to, alebo mobil. Dám si GoPročku, ne? Máš GoPro? Ne, otec má. Fakt? Tak mi ju požičaš na GoPro takých 3 unlimited. Black Edition. Trojku? Hej, Počkaj. trojku. Dobre, 500 €.
Ty máš To není achievement. 500 euro. Tak 400, 300. $350 to stojí v Amerike. Tak Ameriky, no. V Amerike máš všetko lacnejšie, nejak tuto na Slovensku. No tak to je pravda, že je tam veľa vecí lacnejších. Dobrý ti. To nevadí. Fajn. Prasa! Nebolo by odveci dať čo robiť, lebo už asi 2 minúty tu Blúznime. neblúznime. Ja viem, robíme tu blbosti a ťažíme. Ťažím tu ovce, počkaj. Chce to drevo. Mám 12. A chce to Dobre. jedlo. Aj to, ale chceme skôr vyrobiť toto. Tie čestky. Jaj. A potom by som chcel spraviť pec dávaj. a To dať spravím už. niečo zo železa, ale ja neviem, kde je domov. Však tuto hore na strome. Však môj ultra luxusný dom. Ja som architektom. Áno, Filip. Evoblade chce byť architektom. Áno, Bol to jeho životný sen práve týchto 5 minút. áno, presne. Presne tá. Zase odkopem. Crafting table, ten som chcel. No Sa vidíš. do prdele robí... Dávaj čo. Aha, to je zo stykov, dobre. No. Pec urobím ja. Počkaj, radšej sa ma pýtaj, keď niečo chcem spraviť. Áno. Tieto som chcel, počkaj. Sticky A máme tu ďalšieho let's playera, ktorý sa volá David. David Let's Play Games. Hello. tak aspoň pozdrav, keď už si tu dá dopovedz čau. Čau. Ahoj. Strašné s ním. Tak to myslím. Neviem, som Minecraft nehral asi pol roka, takže neviem, jak sa robia veci. Jak sa robí čestka? Ja mám ju spraviť. Jak sa robí? Povedz mi Musíš to. dať tie upravené tie dreva takéto No, a musíš dať okolo a v strede No. musíš dať vynechané. však to som dal. Aha. Dobre. Tak nedal. Dobre. Ale ja som to dal, ja prisahám a nič. Tak nič. Ok, tak kto si mne bude myslieť, že som debil. Nevadí, však som. Ja som debil? Ne, Som chcel robiť- hovorím o sebe. Ja viem, ale ja. Fajn, takže myslím, že čestka je spoločná, alebo mám dať príkaz? Nie, všetko je spoločné. Ok. Dávaj vypalovať. Dám vypalovať to železo. Mám 7 začal železa, idem si vytvoriť. Počkaj, dám tam coal, či už si ho tam dal? Áno, je Ne. tam nejaký. No hej, Idem dám si tam vytvoriť ešte meč. Potom ešte aj tento rok vyjde The Crew. To bude neskutočná hra. No. Vlastne je to open world v Amerike, vlastne máš celú Ameriku. A môžeš Sila. po nej jazdiť s autami a vlastne to bude revolúcia v automobilových hrách. A to by Čože? som tiež chcel natáčať, ak mi to utiahne PlayStation. Lebo čo som Je. videl. Lebo to je také realistické, No. že normálne kebyže chceš prejsť z jedného konca na druhý tej mapy, tak ti to No. potrvá niekoľko hodín, ak ne dní. To koľko na tom pracovali? Odtedy, čo sa začalo pracovať na Next Gen. A to čo je? To je ďalšia generácia konzoly. To môže byť vlastne odvtedy, čo predstavili PlayStation. Aha. Ty kokos, tak to bude niečo dlho. No PlayStation, počkaj, PlayStation 1 alebo 3? Trojku. Odtedy, čo vlastne začali pracovať na Xbox One a PS3. Ty kokos, tak dobre dlho. Dobre, To- fajn, idem ťažiť drevo. OK, Alebo ja idem do toho, počkaj, ne, najskôr si nastavím home. set home, vieš. No hej, len ako chcem ísť hore a potom set home. A Ja potom tak- ešte niečo no. som chcel natočiť, no neviem čo. Neviem. Je toho veľa. Áno. Myslím, že aj Destiny. Destiny, to mi niečo hovorí. A ja ešte, keď budem mať novú grafiku, lebo z tohoto mi to neutiahne, s mojím APUčkom AMD-ovským. Far Cry 3 a keď vyjde v Čak ty novembri, si hovoril, že ona, že Áno. máš, že Far Cry 3 si natáčal. natáčal iba len jednu takú, že len tak for fun, moju obľúbenú misiu. Ale potom aj Far Cry 4 a sa to môže ultimátne byť teším. Ale to by som chcel skôr na konzolu. Idem do toho caveu.
Vieš. Aj keď síce táto hra je taká skôr akože talkative, akože rozprávame sa, akože, Však to na prvý diel to nevadí. nevadí no, však treba sa zariadiť. No. Čo tam bolo? Destiny tam bolo. Daj AFK, idem sa vyspať. Prečo mám dať AFK? Lebo aby bol deň. Počkaj, tak idem spať aj ja. Dobre, tak poď. Máme romantické. Home. Postel. Ježiš, ja som zabudol, že mám home. Fajn spím. Lomeno AFK. Nemusíš aj AFK. Neskoro. Dobre. Ok, už je deň. Čakaj, čo som chcel? Myslím, že to bolo Destiny, alebo čo tam bolo ešte? Neviem, musím si spomenúť nejaké nové hry, čo teraz vychádzajú, budú vychádzať. Wolfenstein teraz vyšlo, Wolfenstein. ale to Áno, nič mi Wolfenstein. nehovorí. Nejak moc ma to neláka. Ja nemám ani o čom to je, ale nevadí. Ani, Pol srdiečka mám. super, ja mám 4. Tak to si veľký pán. A potom čo ešte vychádza? Neviem, Uh, o tom sa budeme rozprávať v ďalšom dieli. no. Ťažím ovečky. Ťažím, áno ťažím. Železo... Vždy ťažíš, akože čo, odtrháš to zo stromu, alebo čo? Nie, ťažím tieto, jak sú ovce. Prasa! Som sa vyslil na prasaťoch. Chcem jedno. Ešte potom, mohli by sme natáčať aj one Funny Moments GTA 5, to by tiež mohlo byť dobré. No ale najprv musím aj PlayStation 3 a GTA 5. Nevadí, však to môžeme aj s niekým iným. Ja tu mám túto, jak sa volá, tu, kde býva Víčka. Tu... Daj nám ja TP a potom daj back. Počkaj, ja to vlastne mám už TPA Evoblade, Request Send to Evoblade. TP, ježiš, ja tu mám túto. Nebolo by odveci... Toto. Čo si našiel? Túto debilinu. Nebolo by odveci, keby takto z nás našiel ona. Stronghold? Nestrapol, toto, nejaký manuál, že v jakých výškach sa nachádzajú rôzne tie železo, Jaj, uhlie, tento je diamanty sa alebo dáme nachádza... si rovno X-ray. Nie. Pozor, nevyskočíš tam, pozor. Tak, ušetríme vlny, takže toto vykopeme. Dáme sem toto, takto. Toto ma neser. Pozor, skoro som to teba udrel. Ďakujem. To čo bolo preboha? Neviem ti. Je tu niečo zaujímavé? Poďme to rozťažiť na drevo. Musel som to vypnúť. Dobre. To je na vodu. Dá som meda. Ty čo tam kopíš? Podkopal som sa. Ty si ďalší podmien. Je. Tak Ok, daj sere, break. na to bude to dlho trvať, dáme home. A pozriem sa, jak na tom sme so železom. Máme ho tu. Ne, však... Aha, koniec. What the f... Čo ti? Však to musí byť tam. Ale nedaj to niekam, aby to nezavadzalo. Jak chceš byť architekt? Som architekt. Skoro. Craft a vyrobím si asi krompač, maybe. To ide takto. Ja už mám všetko. Fú. Takto. Krompač, fajn mám krompač. Čo? Plus Ja. 4 sila útoku. Ešte dám si... České Sekeru dosť železo. využívam. Není. Už je. Á, Počkej, dobre. idem vypalovať tento jedlo. Dobre, toto mi zatiaľ stačí. Takto. Toto naspäť, toto sem. Jaj. Ne, toto chcem. Toto naspäť. Yes, už veľa nechvíš. Ne, takto. A takto. Ok, môže byť. Mám... Čo máš? Nie, veľa vecí mám. Skok. Ok, idem asi späť do toho caveu, maybe. Vieš čo, ja idem ťažiť jedlo. Dobre. A o chvíľku zomrem. Nie, nezomrem už. Skôr som zomrel. No. F3 to myslím je. Áno, aj v strojka. Ktorá je veľkosť, toto, výška, v ktorej je, Y. čo? Y. 67 ja mám teraz. Ale ne v ktorej výške ako sa nachádza železo. Železo? Na Najviac. všetky skoro. Neviem, to sa nedá, ale ja viem iba diamanty. Od bedruku asi koľko blokov? Dobre, tak Neviem. povedz mi číslo. To či ja neviem, ja kopem na úrovni 8. A tam nájdem všetko. Lapis, potom všetko. Ja mám 41
stôl. Hej, tak. Tak choď na osmičku. To čo nejak na osmičku. Prasoto! Choď na úroveň 8. Sparta! Kde sú úrovne? Y. Chcem to meso. Všetko jedlo je dobré Ne, teraz. nič. Neukazujem. Ale. Prasa. Teraz mi to troška laglo. Sa mi načítávajú nové články. Takto, no nebolo by si fakt nič robiť, lebo nejak... Nič. Vieš čo, robíme farming, ideme pestovať tento Dobre. pestovej vít. Takže musím najprv toto tu. Prosím, no, vykopal som to uhlie všetko. Sa pripojím k tebe ku kopaní. Mhm. Chcel by som vedieť, že koľko už natáčame. Neviem. No to nevej. Dáme to do takej 9. ešte. Koľko je hodín? 20:40. Fakt? To už? Našiel som uhlie, veľa uhlie a vodu. Idem zapchať vodu. Prečo Okej. som išiel za to? Nie je tu železo. Našiel som ako prípojku do jaskyne. Tak idem k tebe. Tak padno. Tak padno, čo ti poviem. Takto a ešte toto. OK, práve som... Do riti. No tam by si tak stracia. Aj tam. Nie. Au! You bitch. Sparta! Daj mi TPAC. Počkej, teraz nemôžem, mám epic fight. OK, Ideš už som ho musieť. vyhral. Kto je sem tie? A CCE PT. Aha. Jep. Fajno môžeš Ok. zaťažiť. Ok. Odkiaľ máš oné tieto styky, či čo to je za blbosť? Torčky. Spravil som si. Styk, palička, tak torčka, to je to isté. No. Toto je celkom veľká jaskyňa, čo som si všimol. No to fajn, máme zásoby na nejakú dobu. Dobre ti. Niečo som počul. A ja, to A som bol to creeper. No alebo? tak nič, ja som si prvol. Čo? Nič. Ja som počul som správne, ale si že prdol. Ne. Ty kokos, teraz som si uvedomil, čo sme našli. Jaskyňu plnú veci. Nie, túto, jak sa volá opustenú, tento jaskyný komplex, nie, jaskyný, tam doli. Tak. No doli, hej, môže byť. A vieš, ako sa to ťažko hľadá? Ne, Minecraft je toho plný. Ja Ale to no. že ne. Ja nie. To je Vieš, ako sa toto hľadá ťažko? Ani A ty si sem prídeš a nájdeš si to. Horí ti voda. Lebo ja mám šťastie. No vidíš. Posledných 5 minút. 5 minút. Ja síce nie som mal šťastie, to je pravda. Počkaj. Voda. Dobre. Točka. Probably. No, dávaj. I'm lost. I don't know where the fuck where I am. Fucking Je mi to úplne jedno, kde som, hej, lebo je to železo. A ja? Tu mám železo. No je okolie. Ja toho budem, aj všetko ty železo. Nebolo by odveci, kebyže to nájdeme niečo smaragdy, diamanty, alebo lapis. Lapis je veľa, lapis sa veľa. Lapis ti je iba na farbivo dobre, takže to neviem. Na čo? Na farbivo, modré. Však ne, aj bloky sa z toho pekne dajú robiť. Tak áno, a to je iba na design. Ale Design. design je to, o čo ide. Chlapče, neuveríš, čo som našiel. No ne, neuverím, že si našiel. Stone. Tak nič. A Ja som som myslel, myslel, že si našiel azijskú štetku. To ťažko nájdeš. V Minecrafte je všetko možné. Evoblade práve dosiahol úspech lovec príšer. Krakena si chytil, že? U teba doma. No. Áno. Nie. A tam chováš doma krakenov? Nie. Dobre, tak chováš. Dobre. Toto som nemal povedať, že? Nie. Dobre, tak to budem To bude hovoriť ešte. vypípané. Dobre. Takže nebude. U mňa to nebude, takže. Doriti. Tak to U potom mňa to bude vystrihnuté. Potom to nebudem pípať ani ja. OK, ale čo bolo na tom zle? No neviem. Ani ja. Nevadí, To je tu sa- láva, je tu láva. Spawner na pavúky.
Môže mi sem, lebo tu nič není a tam je uhlie. Takže to by toho... Do... Lava? Ne. Home. Ne. Ok, zdechol. XP. A tu je Môžeme Slenderman. tu- Slendermana asi... Ne, čo? Slendermana? Endermana, ty. To je to isté. Pavúky! Fuck. No asi by som si nemal začínať s Endermanom. Čestka! Redstone. Rýchlo, home. Pol srdiečka. Redstone. Creeper. Ja tam som našiel čestku. Ja som našiel redstone, veľa redstoneu. Veľa uhlí. Veľa redstoneu znamená 33. To je skoro stack. Stack je koľko? 64? Áno, Ok. a pol stacku je 32. Takže mám skoro pol stacku. Zlato! To ti je na hovno, ale nevadí. Oni už. Keby si tak videl, čo robia ženy za takéto zlato. Jaj, človeče. Čo by robili ženy za diamanty? No tak to by som chcel vidieť. No počkaj, vyrobím torčky, aby sa ti tam nespawnovalo nič. No, Okej. mám ťažiť uhlie alebo ne, alebo mám ho... Ťaž. Všetko ťaž, čo vidíš. Čo, okrem stonu všetko ťaž. Fajné Okrem hlinu? dreva. Nie. Ani gravel. Gravel. Berem si uhlie. A idem back, lebo tam som našiel. Fajn, toto bude zaujímavý, videl. Oh, By the way, chleba. čím... Aj keď, ne, čím, ok, fajn, poviem to takto, no proste, môže No. sa stať, že v nejakom diele No. nebudem ja, ale Filip s niekým, alebo nebude Filip, ale ja s niekým a môže sa stať, že tam bude, že nás bude viac, než len ja s Filipom. No napríklad, že Ríšo by išiel. Alias Šonty. Alebo Simonka, že by išla. No tak tam musí mať najprv Minecraft, ale... To nemusí, kto hovoril, že bude natáčať. Ja je dobre. Ale ne, však to není problém Minecraft. No tak áno, keď máš stiahnutý. Nemám stiahnutý, nemám. Ja som si ho Vidieť, že poctivo mám skin. kúpil. Ja som si ho poctivo kúpil, lomeno ulož to. Poctivo kúpil cez ložto. Jup. Asi tak je ako aj ja. Sice, teraz by som si nekupoval veci cez ulož to. Aj keď sa tam nedajú moc kúpiť veci, ale dobre no. Že ty vieš, jak som to myslel. Nie. Ešte pôjdem do basy Áno. zrejti. Za filmy. Aké A tam? filmy? Nič. A priznaj sa, aké filmy ty pozeráš? No tak ten Barbie film, tak to nebolo nič zlé. To som si pozrel tak so sestrou, no. Ja viem, že je to moc kruté, ale... Že tvoja sestra má 6 rokov. Áno. Nie, ona má 15, Tak ja 16. viem. Preto mi to bolo nejaké divné, že pozerala Barbie film. No ja pozerám. On sa ku mne niekedy pripojí. Nesmie sa mi. Ja viem, že to nie je nič vtipné, ale... Ale okej. Mám stack. A pol. Ty kokos, mám tu 2 spawnery, takže máme mob trapku. Mod Máme. trapku. Máme trapku mobov. Mod trapku. Máme trapku na módy. Tebe čuje. Ja neviem, mám dobrú náladu konečne. Aj okej. Bo predtým to sme natáčali do riti. Krompať. Predtým to sme natáčali Tom Clancy's. Áno. Ne, podarilo nič sa to. moc. Máš jedlo? Mám. Dobre. Daj teleport. Máme Ty cez stack železa. Ty kokos! Som sa dostal do Cez stack opak uhlia. neba. Pozor, Peklo. zomieram. Ne, ja som takto. Zoberiem to uhlie a dám Tak ja. toto, ale chcelo by to nejaké jedlo. Však dám ti. Ale. Zas pavúky. Fuj, ja neznačím. Nebolo by ako... Kde si? By the way. Neviem. Ja to Dobre, poviem randomne. Asi aj ja pôjdem na low pressure. Sakra. Je tu creeper, toho loviť nechcem. Tam je kostlivec, ani toho loviť nechcem. Ináč ja tu nelovím, ja tu sa snažím prežiť. To riti. Blade bol zabitý príšerov. Bambus. Sakra, niečo ma zabíja. Bambus, to je sugarcane, ne? Áno. Ok, tak mám sugarcane. Mám sugar cocaine. Áno. Ak si pamätáte minulú epizódu? Sugar cocaine. Áno. Better than everything. Ty kokos, tuto je samá voda. No, Nač? ináč, aj ja som obklopený vodou. Juj. Tá nechutná voda. Čo máš Ešte, že proti to nie je vode? lava. Čo máš proti vode, priznaj sa. Vždy lepšie ako lava, len toto ma tak zdržuje.
Akože... Akože čo? Ne, Dávaj. nebolo by ako od veci, keby sa tu spawne také prasco. Však taká mám 11 svinia, pork chopov. Alebo rastlí pečení. nám... What the fuck is this? Čo si? Ja som Monoblade. Rúžový krík. Však prečo ne? A či však to je normálne. Ty kokos, zas tie hnusné z prostej pavúky vydrvané. Ako... Nebolo by odvet... No však dáme, rúžové kríky budeme mať okolo domčeku. No však prečo ne? Je to normálne. Lepšie ako nič. Presne. Lepšie ako tráva. No. Lepšie rúžová ako červená. Nie. Ovce. Fuck. Doričím zas. Ja už som bol natešený, že máme mäso. A potom sa tam zjavila ovca. No vidíš. No vidíš aký. Čo by Vieš, sa stalo, Či spawner. kebyže... Železo. Kebyže nájdeš železo. Takže dobre. A čo by sa stalo, kebyže máš silk touch? Prečo mi nejde back? Chci ti ísť. Prečo mi nejde back? No Počkej, veď zombie preto. tu je nejaký. Keď budeš mať silk touch No. a vyťažíš nejaké zviera, ako zabiješ tým nejaké zviera, tak potom nebudeš mať zviera, ale No. budeš mať len vlnu, ne? Čo? Ale no, že proste predstav si, máš silk touch, hej? No. Počkej, na čom? Na krompáči. No napríklad, hej, máš silk touch a vyťažíš napríklad, keby si ťažil rudit, tak by si vyťažil iba ako kameň celý. A kebyže chceš zabiť ovcu so silk touchom, No. tak nedostaneš celú ovcu, ale len vlnu. No. A kebyže dostaneš celú ovcu, to by nebolo od veci. To by si musel byť najprv cheater. Daj AFK. Nedám. Tak poď spať. Nedám. Nejdem. Tak daj home. Gramatika nepustí. Ne. Shit. Au. Poď spať, niečo ťa zabije. Bojím sa skoro o má. teba. Nemusíš sa bať, mám meč. Ach, mám ako je košár. Daj AFK. A nie Nedám. Ja, Preskúmam vám veci doposiaľ neobjavené. idem s tebou. Nejdeš. Idem. Nejdeš. Ukopem sa k tebe. Potom aj tak zlizni všetku smotanu. Kde si? Parol si? Dobre. Nie. Si na strome. Tak nič. Pozor, za tebou zombík. Viem o ňom. Prasco. Nie, iný zombík. Supras. Takto chcem sa k nemu dostať. Však tu Kde je. si prasco? Tu je, však pri mne. Ježiši Kriste. Zaspí si ústať desatov. Na čo chodíš do školy? 10 si môžeš ísť aj doma. To by ma nezaujímalo. Hej! Ha! Všetko mám. You bitch! Zabil si mi prasa. Nechcel by som. Však počkaj, je tu PvPčko hneď, ak ťa dobe... Môžem ho. História sa opakuje. Vieš, koľko je tu prasci? Prasať. To je jedno, gramatika pustí. Nepustí ťa domov. Pustí. Tak Nepustí. keď poviem, učiel dám jej ospravedlnienku a pustí. Ne. Ne. Toto je... celé zlé. Celé zlé. Mám 5. level, áno. A mám slnečnicu, chlapče, to nenájdeš ľahko. Tak, Pavúk ide za taký si mnou. plný semena, že máš slnečnicu? Nechod za mnou. Nie, mám meč. I will kill that bitch. Nie. Áno, Na mňa skeleton. Jau. Au. Ochránim ťa. Neochrániš, už som za chvíľu mŕtvy. Som ho zabil. Ok, už nič už nemám. Pozor, zombík za tebou ide. Ale nevadí. Len tak okrem toho, no. No, však prečo nie. A... Dobre, že zombík, nevieš, Tak sa tu mŕtvej. spawnuje. Kone! Zabij to, my sme Ne, poliaci. jak sa one... Musíš nájsť sedlo. Nedá sa Jak? vykraftiť. Jak mám nájsť sedlo? V cave, tejto. A keď zabijem koňa, čo dostanem? Táto, jak sa volá, koža. Kožu Na dostaneš. čom je kožu? Neviem, na knihy, na enchanting. No. Tak zabíjaj. A malý kôň, to musíme zabiť. Idem nasadnúť na koňa, tak nedá sa na mal. Kravovrah.
Asi ja mám slnečnicu. Ja mám slnečnicu. Creeper! Skoro bol mŕtvý. Je tu Mustang, našiel som Mustanga. A už nebude. Nie, nechaj ho. Neviem, kde si, takže Mustanga nemôžem. musíš nechať. Fajn, sú tu ďalší dvoje Mustangovia a sú tu prasce. Keby to bolo auto, nechám to, ale keby to... Ale keď je to... ono to nie je auto, ono je to kôň. Kôň Mustang. Nehovor. Idem do cavey. Idem tu nájsť... Áno, tu je cave. Ani anglická gramatika nepustí. To je cave. Cave, more. Ty kokos, to je aký pekný priestor. Ideme zabiť to prasto. Zdechni. Chuďatko prasto. Ináč aj to si môžeš osedlať. Ale vážne. Prasto Bez srandy. Ale vážne. Nie, bez srandy. Bez srandy. Prečo to už dávno smeješ? Neviem, lebo... Sakra, konec. Idem kopať všetko, čo vidím. Okrem stolu a hliny. Je teba. Malé koníky, tie sú také zlaté. Zdechni! Myslím si, že to spravím, ale nevadí. Koľko HPček má ten koň pre boha? Dosť. Zabij Ender Dragona asi pán. Nie, díky. Ale iba lopatou. Ne, díky. Viete, aké to je ľahké? Áno. Také ľahké ako prežiť so 100 zombíkmi bez ničoho. Presne. Tu je cave, ale je to také hlboké, že skoro som do toho padol. No vidíš, lebo si moc šikovný. A keď sú tam točky, tak tu som ja. Ne, to je jedno, aj tak to nemôžem ísť. Fajn, dáme home. O chvíľu pôjdem aj ja. A koľko je už hodín? No už to ukončíme. Keď počkaj, dokopem toto tu, tieto hovná. No, však sa... No to... Nerob mi toto. Minecraft. Ty ho máš veľmi rád. Budeme potrebovať čestku. Však vytvor. Však máme dosť miesta, alebo? Už nie. Ešte tam dám asi železo. Vyzerá to tak, že máme veľa uhlia. Hej, uhlia máme veľa. Ďakujem. Bo čo som teraz našiel, tak to je dosť veľa. Ty to nevieš. Aj To budeš robiť jeden PewDiePie to je selection. najlepšie. Takže nekopíruj. PewDiePie. PewDiePie. Ja, okej. Tak, ja už by som to asi ukončil. OK. Už mám bolia oči. OK. To je zle. Fajn, takže ďakujem, že ste si pozreli túto epizódu Minecrafta, aj keď to nebolo možno také dobré, jak ste čakali. Nikomu ho nezaujíma. Presne. Ale Ale je to Minecraft. Tam to je proste Minecraft. Minecraft je Oddychová hra. Áno. Minecraft je proste Minecraft. Veľmi oddychová hra. Áno, oddychová. So zombíkmi. Áno, presne. Tá ovca mi nedá. Ideme zabiť. Počkaj, dokopem toto uhlie a idem k tebe. Fajn, takže jak som povedal, 27. sa tešte na Watch Dogs. Áno. Potom v ďalšom videu spomeniem ďalšie hry. Takže ostatné. Jak som povedal, link na Evobladeov kanál bude v popise. A link na Showdownov kanál, Hej. Endgame Studio, tak. A hej, tak. Všetko to bude v popise, ak ten popis spravím. Just kidding, ja ho spravím, budem musieť. Budeš musieť. Presne. OK, takže to by bolo všetko, takže ďakujem, že ste si pozreli tento Minecraft. Proste. Diel. Minecraft. Áno, presne. Takže OK, dobre. pekný deň a čau. Ahoj.